Rád by som v tomto okamihu teda pozval na pódium dvoch veľmi dôležitých ľudí. Tým prvým je muž, ktorý je konateľom spoločnosti TM Real, čo v podstate zjednodušene znamená developera stavby, ktorý ju zhotovil, pán Tibor Mesároš, ktorý tu má aj veľký fanklub. No a takisto člena predstavenstva prvej penzínej a predsedu predstavenstva spoločnosti Forespo City Park Trnava, pána Vladimíra Salkoviča. Prvá penzína, aby som to doplnil teda investorom. Takže páni, poprosím vás v tomto slávnostnom okamihu na úvod. Určite máte pripravené nejaké tie pekné slova. Smerom teda k budúcim zákazníkom. Dobrý večer, Trnava. Tešíme sa, že môžeme takto s vami rozprávať. Tak ako pán moderátor rozprával pred chvíľou, že keď sa takéto centrum sa otvára, je to ako keby sa narodilo nové dieťa. My tých detí máme už viacej, ale z každého sa človek vždy teší. Každé je úplne iné a my sa tešíme na to, aby rástlo dobre. Budeme sa o ňo starať tak, aby ste boli všetci spokojní, aby sme vám pomohli to, čo môžeme, to, čo sa od nás očakáva. Snažili sme sa, aby sme Trnavu spravili jedným moderným mestom. Trnava sa rozvíja veľmi dynamicky v poslednej dobe. Je to zasluha aj komunálnej politiky, je to zasluha vyššieho územného celku, zasluha mesta Trnavy, takisto zasluha investorov, ktorí do tohto mesta prišli a vytvorili tu podmienky, aby sa toto mesto mohlo krásne rozvíjať. Keď som prišiel do Trnavy na toto miesto, bola to priemyselná časť. Snažili sme sa, aby sme toto miesto tu nás kultivovali, aby tu vyrástlo naozaj niečo moderné, niečo pekné, aby vám sa to páčilo. Dnes ešte to centrum má nejakú budúcnosť, čo sa týka rozvoja tejto časti, ktorá je oblepená históriou Trnavy, ktorá je veľmi bohatá. Ešte príde veľký švédsky odevný reťazec, ktorý sa volá H&M, takže celá tá časť bude odevný reťazec a tie ostatné, samozrejme, ste dneska mohli navštíviť a pozrieť, že aká zostava tu je. Tešíme sa, ak vám môžeme s týmto pomôcť a ak budete spokojní s tým, ako sme to postavili. Ja za ústnemu aktu, ako býva dobrým zvykom, samozrejme, prestrihnutie tej akejsi otváracej pomyselnej pásky, slávnostné teda prestrihnutie na dvoch miestach, v podaní teda oboch pánov, ktorí sa nám pripomenuli v úvode. Mali trošku obavu, či budú nožničky dosť ostré, ale zvládli to naozaj dokonale. No a takisto, nech sa páči, kľudne si vymente práve kľúč, ktorý bude musieť pán Salkovič nosiť na zväzku, takýto obrovský kľúč. Človek by povedal, že v dnešnej dobe je to na čipy alebo otlačky prstov a ono to funguje na takéto veľké kľúče. Takže super, myslím si, že to skončí niekde možno v takej rodinnej vitrine a niekde na pamiatku tohto pekného momentu. Nech tieto priestory aj vás všetkých požehnáva, ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. She's woke a million times, million sleepless nights, and wherever rodents and in her sunshine. I was made to love her, she stealthy with all my soul. Prvý deň a prvý večer nového nákupného centra je za nami. Ako hodnotíte? Prvý deň býva taký lakmusový papierik a nám sa zafarbil veľmi dobre. Tešíme sa to, že Trnavčania prijali toto obchodné centrum. Čiastočne to je zvedavosť, ale predpokladám, že to, čo sme im ponúkli, ich priláka aj opakovane sem, že ten priestor je kultivovaný, vedia si to predstaviť, ako to tu bude fungovať. Tešíme sa už na jar, keď toto bude ešte kultivovanejšie, keď sa bude môcť v priestore aj vo vonkajšom to realizovať. Aj verejnosť, bez toho, aby nakupovala, aby sa to stali nejakým centrom aj návštevy
bez toho, aby bolo treba robiť nákupy, aby si ľudia zvykli, že City Park je tu v Trnave, sme veľmi spokojní. Ďakujem pekne. A investor? Investor, ako vidíte, dostal som dneska kľúč od obchodné, symbolický kľúč od City Parku a som rád, že prvá penzína mohla byť, mohla financovať takýto projekt, ktorý pán Mesaros Temrau vymyslel, zrealizoval a dúfam, že toto obchodné centrum City Park Trnava bude pre Trnavu veľkým prínosom a budú spokojní všetci obyvateľia Trnavy. Takže čo ďalej? Už len asi zaželať, aby sa tento priestor zžil s Trnavákmi, Trnaváci zžili s ním a držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Držím palce, ďakujem pekne.